Čo je to FTP? Pri práci s počítačom ste sa už možno stretli s pojmom FTP alebo FTP server, v IT žargóne označovaný aj ako FTPčko. FTP je skratka pre výraz File Transfer Protocol. Ide o spôsob prenosu dát z vášho lokálneho počítača na server. V sieti internet alebo v podnikovej sieti sa nachádzajú servery, ktoré slúžia na ukladanie dát. Užívatelia sa môžu pripojiť zo svojho počítača k FTP serveru, prezrieť si uložené dáta, nahrať ďalšie dáta na server alebo súbory stiahnuť. Prostredníctvom FTP servera môžete zdieľať súbory a dokumenty s ostatnými užívateľmi. Na FTP lokalitu môžete umiestniť súbor, ktorý je príliš veľký pre e-mailovú správu elektronickej pošty. Prijímateľ sa jednoducho pripojí k danej FTP lokalite a súbor si stiahne. Ak ste sa rozhodli vytvoriť si vlastnú webovú stránku, budete potrebovať FTP prístup, aby ste mohli vaše www stránky umiestniť na server a sprístupniť ich v sieti internet. Ako spoznáme, že sa jedná o FTP server? Spustíme na našom počítači internetový prehliadač, napríklad Microsoft Internet Explorer. Zobrazí sa webová stránka portálu chytrák.sk. V adresovom riadku vidíme, že sa adresa stránky začína skratkou http://. Teda bola zobrazená webová stránka. Zadajme teraz do adresového riadku adresu ftp://chytrak.sk. V okne internetového prehliadača nebola zobrazená webová stránka. Zobrazilo sa oznamovacie okienko, ktoré nás upozorňuje, že pre pripojenie k serveru ftp://chytrak.sk musíme zadať prihlasovacie meno a heslo. V adresovom riadku si môžeme všimnúť, že skratka http:// bola nahradená skratkou ftp://. Takto je definované, že sa pripájame k FTP serveru. Pre prihlásenie zadajme v oznamovacom okienku do políčka prihlasovacie meno chytrák.sk.test a do políčka heslo zadajme test 2012. Pre pokračovanie klikneme na tlačidlo Prihlásiť. V internetovom prehliadači bol zobrazený obsah FTP servera ftp://chytrák.sk. Vidíme, že sa tu nachádza jeden súbor s názvom vitajte.txt a jedna zložka s názvom nejaký adresár. Ukázali sme si, ako sa môžeme prihlásiť k FTP serveru prostredníctvom internetového prehliadača, prezrieť obsah FTP serveru a stiahnuť dostupné súbory do nášho počítača. Pre odhlásenie z FTP zavrieme okno programu Microsoft Explorer. Na to, aby sme mohli nahrávať súbory na FTP server, potrebujeme mať na našom počítači program označovaný ako FTP klient. V tomto kurze sa oboznámite s programom FileZilla Client, prostredníctvom ktorého sa môžete pripojiť k FTP serveru, nahrať na server alebo stiahnuť zo serveru rôzne súbory. Ukážeme, ako získať zadarmo program FTP FileZilla Client. Pozrieme sa, ako program nainštalujete na váš počítač, oboznámite sa s pracovným prostredím, funkciami a nástrojmi. Pripojíte sa k FTP serveru chytrák.sk a nahráte súbory z vášho počítača na server.